klubu a takisto vedenia strany Smer Slovenská sociálna demokracia k aktuálnej politickej situácii a tiež aktuálne schôdzi Národnej rady. Slovo odovzdávam podpredsedovi strany, podpredsedovi Národnej rady Lubošovi Blahovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, sme tu všetci. Celá strana Smer z hľadiska politickej reprezentácie, či už je to poslanecký klub alebo vedenie strany, aj zastupujúci pán predseda vlády. A všetci stojíme za Robertom Ficom. To je náš hlavný signál. Želáme mu skoré uzdravenie a naozaj vyjadrujeme veľkú solidaritu, ktorú cítime aj po celom Slovensku, po všetkých regiónoch. A zároveň chceme vyslať aj istý signál zmierenia. Istý signál zmierenia, ktorý sme pretavili aj do textu uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k atentátu na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. V tomto texte, ktorý je napísaný veľmi zmierlivým a korektným jazykom, lebo viete si predstaviť, že máme v sebe veľa emócií, ale naozaj sme sa snažili to sformulovať takým spôsobom, aby sme ukázali Slovensku, že sa jednoducho musíme zhodnúť aspoň na tom, že odsúdime všetci v slovenskom parlamente, všetci na Slovensku, násilie, politické násilie. Že zároveň jasne pomenujeme, že došlo k prejavu politickej nenávisti. Došlo k atentátu na Roberta Fica, ktorý je absolútne neospravedlniteľný. Zároveň vyzývame všetkých aktérov spoločenskej diskusie, či už sú to politici, občianska spoločnosť, respektíve mimovládny sektor, alebo médiá, aby prestali s nejakou nenávistnou kampaňou, či už voči vláde, alebo celkovo prestali používať nenávistný slovník a snažili sa prispieť k zmierňovaniu napätia. Aby svoje, či už mediálne výstupy, opierali o fakty a nie o nenávisť. Toto sú základné výzvy, ktoré jednoducho nás musia spojiť dneska na Slovensku, pretože slovenská spoločnosť je naozaj zranená. Atentátom na Roberta Fica došlo de facto k útoku na demokraciu, na Slovensko, na našu štátnosť. A toto si musíme uvedomiť všetci a ja som presvedčený, že ten text je sformulovaný takým spôsobom, že ho môže prijať každý, kto cíti, akým spôsobom došlo k útoku na nielen vládnu koalíciu, ale na všetkých nás, ktorí doteraz verili, že na Slovensku sa takéto niečo nemôže stať. Jednoducho, Robert Fico je štvornásobný premiér, najväčšia osobnosť, najväčšia politická osobnosť novodobej histórie z hľadiska politiky. A čím si toto zaslúžil? Tým, že mal iný názor. A toto musíme odmietnúť. Jednoducho, kvôli názorom sa nesmieme nenávidieť. Kvôli iným názorom sa nesmieme hecovať do takej nenávisti, ktorá potom vedie až takýmto strašným skutkom. A tu si treba povedať veľmi jasne pravdu. Ja len upozorním na historický príklad, kedy po dlhom režime apartheidu v Južnej Afrike sa podarilo na zmierenie v tejto spoločnosti iba vtedy, keď spravili komisiu, ktorá sa volala Komisia pre pravdu a zmierenie. Bez tej pravdy jednoducho k zmiereniu nemôže prísť. My si musíme povedať pravdu. A pravda je taká, že tento čin bol politicky motivovaný. A že toho páchateľa niekto vyhecoval. A že toto musí prestať. Tie útoky na vládnu koalíciu, tie útoky na demokraticky zvolenú vládu, to jednoducho musí prestať v tejto rovine, pretože to je jediná cesta k zmiereniu. A ja som presvedčený, že to chápe už a dúfam, že to pochopí aj slovenská opozícia, ale teda aspoň tá časť, ktorá má zdravý rozum. Veľmi by som rád odsúdil to, čo mu sa hovorí v odbornej literatúre victim blaming. To znamená obviňovanie obete. Definícia tohto pojmu je, nastáva to vtedy, keď obeť trestného činu je úplne alebo čiastočne obviňovaná za škodu, ktorá na ne bola napáchaná. Toto sa dneska žiaľ zo strany niektorých médií alebo politikov deje. Ako by sme si my sami mohli za to, že Robert Fico takmer zomrel. On o vlások unikol smrti. To je naozaj niečo, čo nemôže nikto ospravedlňovať ani relativizovať, ani hádzať vinu na obeť. A to prosím zabudnime. Treba si povedať ešte raz pravdu. A pravda je, že tento nenávistný trestný čin bol motivovaný politickou nenávisťou, ktorá tu odniekaľ pramenila. My sme to už viackrát pomenovali, ale v tomto texte to nemenujeme, aby sme umožnili naozaj, umožnili zmier, umožnili znižovanie napätia a umožnili celému parlamentu a celému Slovensku, aby sa hľadala cesta, ktorá nás spája a nie, ktorá nás rozdeľuje. Videli sme aj niektoré príspevky od novinárov, ako je Dag Daniš alebo Karol Hlováš, ktorí našli tú silu a povedali prepáčte. A ukázali na to, že tu bola nejaká míra nenávisti, ktorá bola už cez čiaru.
verím tomu, že ich budú následovať ďalší. Toto je podanie ruky. Robert Fico podával ruku občanom a dostal 4 výstrely. Prosím, neurobme znova tú istú chybu. Ďakujem pekne. Môžem ten text prečítať, kvôli času som nechcel, ale skúsime to. Text uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k atentátu na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Národná rada Slovenskej republiky poprvé so zdesením a hlbokým znepokojením prijala správu o atentáte na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý bol zjavne spáchaný z politických motívov a zaslúži si to najostrejšie odsúdenie. Po druhé, principiálne odmieta násilie. Osobitne násilie, ktoré atentátnik zjavne spáchal iba preto, že má iný politický postoj, akým prezentuje vláda Slovenskej republiky. Po tretie, vyzýva všetky politické subjekty na Slovensku, ako aj médiá a mimovládny sektor, aby rešpektovali výsledky demokratických volieb a nešírili nenávisť voči legitímnej demokratickej vláde Slovenskej republiky, pretože výsledkom môžu byť aj takéto nenávisné trestné činy. Po štvrté, apeluje na všetky politické subjekty, ako aj na médiá a mimovládny sektor, aby zmierňovali napätie v spoločnosti, prestali s nenávisnou retorikou a prispeli k spoločenskému zmieru, stabilite a pokoju na Slovensku. Po piaté, zdôrazňuje, že ľudia nesmú byť terčom nenávisti kvôli svojim politickým názorom, pretože pluralita, diverzita a rešpekt k inému názoru sú základom každej slobodnej a demokratickej spoločnosti. Po šiesté, konštatuje, že úloha zodpovedných a kritických novinárov je v zdravej spoločnosti nezastupiteľná, ale ich práca musí byť založená na faktoch a nie na šírení nenávisti. Po siedme, povzbudzuje vládu Slovenskej republiky k prijaťu adekvátnych bezpečnostných opatrení, ktoré do budúcnosti zabránia ďalším násilným politickým útokom na ústavných činiteľov a občanov Slovenskej republiky. A po osme, želá predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi skoré uzdravenie, ako aj čo najskorší návrat do výkonu jeho ústavnej funkcie. Ďakujem. Dámy a páni, atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica je útokom na základné princípy demokracie. A to nie len demokracie na Slovensku, ale vo všetkých demokratických krajinách sveta. A preto si to uvedomili aj svetoví lídri, predstavitelia všetkých krajín po celom svete. A po tomto atentáte prišlo množstvo prejavov solidarity z úrovni predsedov vlád, prezidentov, monarchov, predstaviteľov rôznych inštitúcií medzinárodných. Ani jeden kontinent neostal chladný po tom, čo sa dozvedel, čo sa stalo na Slovensku. Dámy a páni, chcem poďakovať celej svetovej verejnosti, všetkým lídrom za prejavy solidarity. Predovšetkým predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi, ale rovnako aj Slovensku, aby dokázalo zvládnuť túto ťažkú situáciu. Všetci si uvedomujú, že ak sa razantne nepostavíme proti tomu, čo sa udialo na Slovensku, môže sa to opakovať aj v iných krajinách. Napokon ste zachytili, že mnohí lídri aj Európskej únie už boli atakovaní práve takýmito výhrážkami. Ja nechcem byť veľmi dlhý, ale chcem predovšetkým povedať slová, ktoré sú veľmi adresné. A nebudú to slová, ktoré sme už viackrát adresovali my, alebo budú to slová jedného z predstaviteľov inej krajiny, ktoré veľmi výstižne popisujú, čo sa vlastne udialo. Že mať iný názor znamená, že ste automaticky predstavení ako ten, ktorý ste proti tomu, čo si všetci ostatní myslia a ste atakovaní a nemôžete ho vyslovovať. Bulharský prezident Rumen Radev povedal tieto slova k atentátu na Roberta Fica. Pokus o zavraždenie európskeho premiéra s radikalizovaným fanatikom pre jeho podporu mieru svedčí o tejto zakorenenej netolerancii voči nesúhlasu. Mnohí politici, strany a médiá k tomu prispeli tým, že každý odlišný hlas vykresľujú ako protirusky.
čo je mimoriadne nespravodlivé a vedie všetkým týmto negatívnym dôsledkom. Je nebezpečné vítať hlasy za mier na Ukrajine výstrelmi a prezentovať nemožné víťazstvo Ukrajiny nad Ruskom ako jediné riešenie. V týchto a ďalších voľbách si budeme vyberať medzi vojnom a mierom. Každý občan je povinný to pochopiť. Je mimoriadne nebezpečné, aby sa konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou v Európe stupňoval a aby sa hlasy za mier vítali výstrelmi. Dámy a páni, toto povedal prezident Bulharskej republiky. To, čo tvrdíme od začiatku konfliktu na Ukrajine, ešte keď sme boli v opozícii, a rovnako to hovoríme konzistentne aj teraz, keď sme vo vláde. A za toto náš premiér takmer zaplatil životom. Ešte raz chcem poďakovať všetkým svetovým lídrom, pápežovi Františkovi, dvom monarchom, ktorí takisto vyjadrili solidaritu a že stoja pri nás a predovšetkým pri Robertovi Ficovi. A my sa budeme snažiť robiť všetko, aby sme ako zodpovedná štátnická strana, ktorá na základe demokratických volieb riadila tú krajinu tak, aby sme ho upokojili a snažili sa urobiť všetko preto, aby sa také niečo nikdy v budúcnosti neopakovalo. Vážené dámy, vážení páni, z toho, čo sa stalo na Slovensku, som zostal v šoku, ako všetci naši kolegovia, všetci Slováci, Slovenky. Skutočne trase so mnou veľká emócia a skutočne aj pociťujem veľkú zlosť voči tomu, čo sa stalo. Na druhej strane, však musím povedať to, čo aj kolegovia povedali, chceme, aby na Slovensku bola stabilita a aj preto chceme, aby na Slovensku sme ukázali, že chceme zmierenie v rámci celého národa a chceme aj podať ruku na to, aby sa celá spoločnosť upokojila. Stojíme tu ako jeden. Celá strana Smer sociálna demokracia. Vidíte tu absolútne všetkých významných predstaviteľov tejto strany. A tým dávame všetci najavo to, že skutočne nechceme, aby na Slovensku bol chaos, ale na druhej strane chceme, aby tu bola stabilita, ale chceme aj vyslať signál a pozdraviť touto cestou Roberta Fica do nemocnice, kde bojuje o život. A chceme vyjadriť veľkú solidaritu s tým, aby zabojovalo svoj život, aby sa vrátil medzi nás, aby stranu naďalej viedol tak, ako viedol doteraz. Toto si všetci želáme. Pre mňa je dôležité to, ako povedal Luboš Blaha, neobvinujme tu obeť. To nie je, teraz na to nie je čas ani žiadny priestor. Na druhej strane musíme však hovoriť aj o príčinách toho, čo sa stalo na Slovensku. Netreba to úplne zamlčiavať, lebo to, čo sa stalo, je výsledkom niečoho. Podávame ruku teda na zmierenie. Chceme stabilitu na Slovensku, ale takisto chceme to, že keď podáme tú ruku, tak nedostaneme naspäť 4 výstrely a nebudeme zasiahnutí 4 guľkami, tak ako Robert Fico, ktorý leží v nemocnici. Ďakujem pekne. Dámy a páni, chcem v prvom rade poďakovať všetkým občanom Slovenskej republiky za tú najsilnejšiu podporu pre predsedu vlády Roberta Fica. A toto je absurdné. Máme tlačovú konferenciu strany Smer Slovenská sociálna demokracia a náš predseda tu nie je. Nie je tu preto, lebo sa ho pokúsil zabiť človek, ktorý sa po 8 rokoch nenávistnej kampane mainstreamových médií, niektorých politických strán a tzv. Intelektuálov zmenil z pacifistu na vraha. Šokujúce na tomto podlomčine je, že jeho motívom bolo vlastne odmietnutie výsledkov demokratických volieb. Útok na Roberta Fica je totiž priamym útokom na podstatu demokracie. A takto to aj interpretuje množstvo svetových osobností a štátnikov. Predložený návrh uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky preto odsudzuje tento brutálny prejav politického násilia
ako aj rastúcu vlnu nenávisti na Slovensku voči demokratickej vláde, ktorá vzýšla z riadnych a slobodných parlamentných volieb. Očakávam, že opoziční poslanci uznesenie v plnej miere podporia a reálne tak ukážu občanom, že odsúdenie agresivity a nenávisti našej spoločnosti myslia vážne. Robert Fico, si môj priateľ. Nepoznám väčšieho bojovníka ako si ty. Viem, že tento boj vyhráš a budeš tu stáť medzi nami a budeš opäť riadiť túto krajinu tak, ako doteraz. Demokraticky. Niekto múdry raz povedal, že zlo nie je opakom dobra. Zlo je v skutočnosti dobro, ktoré uverilo, že je absolútne. Že je najvyššou hodnotou, v mene ktorej možno páchať čokoľvek. A z uniknutého videa, ako aj z prvotných informácií z Bezpečnostnej rady je zjavné, že pán Cintula zobral do rúk zbraň a spáchal atentát, lebo uveril, že činí dobro. Že je v práve. Samozrejme, že najväčšiu mieru za tento ohavný čin nesie jedinec, páchateľ. Ale ako spoločnosť si musíme položiť otázku, na základe čoho sa pacifista, ktorý pred pár rokmi založil hnutie proti násiliu, dopracoval k tomu, že zobral zbraň a išiel zastreliť premiéra. V tomto prípade je nepochybné, že svoje presvedčenie založil na argumentoch opozície a médií, a preto je na mieste sa spýtať, či sú tieto argumenty, ktoré útočník zneužil na ospravedlnenie neospravedlniteľného, legitímne, založené na faktoch, alebo stoja na prekrútenej realite a čírej nenávisti voči Robertovi Ficovi. Mohol by som vám tu púšťať niekoľko minút ukážok, ale obmedzím sa na jeden krátky útržok z článku, ktorý vyšiel doslova deň pred atentátom. Názov článku je Martin M. Šimečka. Prečo nemám pochopenie pre voličov vládnej koalície? Mali by sme nazývať celú vládnu koalíciu krajnou pravicou. Má totiž všetky jej znaky. Je nacionalistická a zároveň proruská. Je proti imigrantom, je protieurópska, protidemokratická. Uctieva moc a obdivuje diktatúry. Aj mnohí voliči Adolfa Hitlera sa napokon od neho odvrátili, ale akí ľudia to boli v čase, keď ho volili a zostávali mu verní? Dobrý? Ešte v marci napísal komentátor Samuel Marec komentár s názvom Strašenie, beznádej, hnev. Stratili sme mieru a musíme sa vrátiť do reality, v ktorom píše, len za posledné týždne som sa totiž dozvedel, že Slovensko meška 750 rokov. Dozvedel som sa, že Robert Fico už prekonal Jozefa Tisa, ba že sa mení na Kim Jong-una. Týmto tempom sa do decembra dopracujeme k Hitlerovi. Nevydržali sme ani do decembra. No a potom, po ňom sa už naozaj veľmi ďalej nedá ísť. Potom sa už iba zjavne berie zbraň a ide sa strieľať. Niekde po ceste sme však v tomto spravodlivom boji úplne stratili kompas a zmysel premiéru. Stal sa z toho žáner pre žáner a pre publikum, ktoré chce počuť, ako až strašne zle na Slovensku je. Predstavivosti sa medze nekladú. Zastavme tie preteky, vyzval. Nielenže nikam nevedú, ale sú dokonca škodlivé. Sú prehnané, nepravdivé a vyvolávajú úzkosť a beznádej. No a navyše, úspešne mažú hranicu medzi nami a tými, ktorými opovrhujeme. Pán Samuel Márez, ak ma počúvate, musím povedať oveľa hodnotnejšie ako váš článok o mojej údajnej plešine. Áno, myslím si, že to opovrhovanie je naozaj ten správny pojem, kam sme to dotiahli, a myslím si, že to bude asi na monografiu zistiť, kde to celé začalo a kto nesie aký podiel viny. Ale dnes je naša úloha iná. Dnes je nájsť a nastaviť nový vzťah medzi sebou, nájsť tú cestu k zmieru, a tu sa absolútne stotožňujem tak s vyhlásením, ktoré má prijať Národná rada, ako aj so slovami Roberta Kaliňaka, že to vedie cez seba reflexiu a cez jednoduché ospravedlnenie. A ja za seba nemám problém tu teraz povedať, prepáčte, hoci koho som niekedy urazil, a hoci koho som zautočil a nebol som v práve. Mrzí ma to. A takisto ma mrzí, že zatiaľ takéto slova nepočujem od ľudí, ktorí sa takého niečoho dopúšťali, ale naopak počúvame takéto slova od ľudí, ako je Karol Lovaš, ktorý si myslím, že nikdy nič také nespáchal. Ďakujem. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Ďakujem všetkým podpredsedom strany Smer. Ďakujem celému poslaneckému klubu strany Smer, že svojim vystupovaním a pôsobením, svojou jednotou vysielajú jasný signál odhodlania pokračovať
nastavenom tempe a smere, ktorý nám dal náš predseda Robert Fico. Áno, ospravedlniť sa nie je jednoduché. Politik riskuje, že stratí čas sympatií svojich voličov, lebo vlastne priznáva chybu. Politik vlastne riskuje, že otupí sa hrod jeho ostrého jazyka. Ale asi je na to čas. Asi je na to čas, aby každý, kto máme pocit, že sme niekedy prehnali svoju reakciu, že sme niekedy chceli zdôrazniť slovo, ktoré sa nám zdalo slabé a prešli sme do slovníku, ktorý nepatrí do 21. storočia, prepáčte. Hovorím to aj za seba, aj s tým rizikom, že mnohí povedia, zoslabli ste. Ale chcem všetkých poprosiť, aby si zmierenie neplietli zo slepotou. To, čo sa stalo, musíme dôsledne poznať. Ak niekto chce povedať, že uznesenie má znaky jednostrannosti, lebo hovoríme iba o útoku na Roberta Fica, áno, len Robert Fico je postrelený. Podobné reakcie sme robili aj v minulosti, keď došlo k tragédii mladých novinárov, a teda novinára a jeho snúbenice. Zavolali sme všetkých novinárov a kladli sme otázky, akým spôsobom môžeme pomôcť. Spomeňte si, áno, robíme chyby. Vyložili sme na stôl 1 000 000 eur, aby sme zo všetkých snách z toho zúfalstva tej chvíle chceli, aby sme motivovali hoci ktorého zradcu, ktorý ukáže prstom na vraha. A všetky naše aktivity aj tak boli samozrejme vyhodnotené zle, ale nikto kvôli tomu neplače. Ide o snahu. Prejavili sme ju vtedy, prejavujeme ju teraz. Chceme, aby Slovensko malo budúcnosť. Pretože bez toho, aby sme si vstúpili všetci do svedomia, sa tam nedostaneme. Bolo by veľmi jednoduché, aby sme deň po atentáte zaviedli výnimočný stav. Bolo by veľmi jednoduché, aby sme okamžite začali robiť veľké represie. Všetky viete, že všetky tieto nástroje v rukách máme. Nemýlte si to so slabosťou. Neurobili sme to preto, lebo chceme a vážime si demokratický rámec Slovenskej republiky a my chceme demokraciu zachrániť. Aj preto nástroje tohto typu nechceme použiť. Pretože by sme mohli a bolo by to veľmi jednoduché a nikto by na to nič nepovedal. Všetky skutky alebo všetky skutočnosti a podmienky sú preto naplnené. Ale naopak, my chceme hovoriť o tom, čo doviedlo Slovenskú republiku do tohto stavu. Chceme to riešiť a chceme sa pohnúť ďalej. A nemôžeme nespravodlivosť zakrývať ďalšou nespravodlivosťou, že budeme obmedzovať ľudské práva, že budeme ľudí obmedzovať na tom, aby mohli slobodne hovoriť svoj názor. Aj tam môžeme hľadať jednu z príčin. To, že sa zatvárali ústa ľuďom, že sa vypínali médiá, ktoré nemali pohodlné názory, hoc by boli ďaleko napravo alebo ďaleko naľavo, každý má právo na svoj názor, za to sme štrngali v 89. A rovnako nemôžem súhlasiť s názorom jedného denníka, že tým, že sme sa rozhodli pokračovať v rokovaní Národnej rady, že sme sa rozhodli pokračovať v programe, ktorý bol schválený pre túto vládu v demokratických voľbách a pre ktoré dôveru dostal predseda vlády Robert Fico, že zvyšovanie napätia. To je hlboký, hlboký omyl. Ak by sme zastali, potom by sme povedali atentátníkovi, že bol úspešný. Nepodarilo sa mu možno pripraviť o život predsedu vlády. A všetci sa modlíme, aby sa jeho stav naďalej zlepšoval, ale stále sme ešte nevyhrali. Ale bol by úspešný v tom, že zaútočil na to, že nesúhlasí s výsledkami volieb a to, čo ľudia alebo väčšina v tomto národe chcela. A my keby sme prestali realizovať ich vôľu, vyslovenú vo voľbách, dali by sme zapravdu atentátikovi. Bol by úspešný, ten atentát by bol úspešný. A práve preto musíme pokračovať ďalej. Áno, v demokratickej diskusii. A očakávam, že každý bod bude podrobený tvrdej a vecnej kritike a my budeme tvrdo a vecne argumentovať. Ale tam to skončí. Nebude tam nenávisť, nebudeme hovoriť o ukradnutí demokracie a ostatných vecí, ktoré proste nie sú pravda. Lebo ak tu niekto niekedy kradol demokraciu, bol ten,
ktorý s podporou všetkých inštitúcií zatváral ľudí, neumožňoval im hovoriť a vypínal médiá. Neviem, že by to niekto iný robil ako predchádzajúca vláda. A takisto by som rád upriamil pozornosť jednotlivých novinárov, ktorí sa ešte stále nevedia vysporiadať s tým, čo sa stalo, že nech si spomenú na svoje vlastné články, na svoje vlastné noviny, keď hodnotili výrok jedného predstaviteľa jednej nemenovanej cirkvi, ktorá ospravedlňovala čin znásilnenia, pretože sa v príslušnej štvrti mesta, ktoré bolo typické iným vierovýznaním, prechádzala dievčina v krátkej sukni. A ospravedlňovali jej znásilnenie tým, že veď mala krátku sukňu. Tak provokovala. A spomente si na to, drahí novinári, ako všetci do jedného spolu s nami politikmi sme takýto výrok odsúdili. A dnes sa pokúšate o to isté. Dnes sa snažíte hovoriť o tom, že niekto provokoval. Víťaz volieb neprovokuje. Víťaz volieb má podporu väčšiny. My nechceme a nikdy sme to nerobili. Ani v čase, kedy sme boli jednofarební v roku 2012, aby sme valcovali demokratické hodnoty a práva opozície na všetky inštitúcie. Vždy sme dávali nad rámec toho, čo nám ukladá zákon, práva opozícii. Aj vtedy, aj dnes. Ale základ je sebareflexia. Vstúpenie si do svedomia to, čo sa tu dialo posledných 10 rokov s tým vyostrením po roku 2020. A odtiaľ sa odpichneme a odtiaľ pôjdeme ďalej. Len to bude budúcnosť pre Slovensko. Ďakujem pekne a všetci držíme palce Robertovi Ficovi, aby čo najrýchlejšie prišiel medzi nás. Ďakujem. Ďakujem.